V jednej trati čiernohronskej železnice medzi Hroncom a Čiernym Balogom začali premávať prvé cyklodreziny na Slovensku. Na jednej drezine sa odvezie celá rodina, ale musíte mať dvoch cyklistov, ktorí budú poriadne šliapať do pedálov. Zážitok z netradičnej jazdy určite stojí za to. Trasa vedie krásnou horskou dolinou a jej prejdenie trvá asi 2 hodiny. Drezina je veľmi netradičný dopravný prostriedok, ktorý sa v minulosti hojne využíval. Pred rokmi však posledné kusky skončili ako exponáty v múzeách. Teraz sa však situácia zmenila a na tejto novej sa prevezieme Hrončianskou dolinou. Drezina je taký malý vozíček, ktorý používali traťoví robotníci väčšinou, aby sa dostali na miesto svojho pracovného výkonu, aby nemuseli chodiť lokomotívou vlakom. Vyrábali si ich väčšinou sami, boli to rôzne bicykle, boli to motorové drezinky, také pumpovacie ako na veslici, keď idete. Takže bolo spústa rôznych typov tých drezín a väčšinou boli doma robené. Rozvojom železničnej dopravy postupne zanikli, ale v posledných rokoch sa vracajú na rôzne nevyužívané úzkorozchodné trate a takú máme aj na Slovensku. Černohronskú železničku začali stavať v roku 1908 a 76 rokov vozila drevo. Dôležitú úlohu zohrala aj v SNP. Železnička bola zapojená do SNP a po tejto trase vozila muníciu a proviant partizánom do lesov. Od roku 1992 taďalto vozia na párnych vláčikoch turistov a najnovšie pribudli dreziny. Trať má 10 kilometrov a vedie krásnou prírodou. Teraz stúpame hore dolinou, 23 promilové stúpanie a človek si tu aj zamaká. Základom dreziny sú samozrejme 4 kolieska, ktoré sú v styku s kolajnicami. Na tejto konkrétne sa šlape na dvoch pedálových skách, takže sú tam dvaja bicyklisti, ktorí točia kolieskami. Horehronské cyklodreziny sú novým produktom, ktorý sme spustili do prevádzky len minulý týždeň. V Európe fungujú takéto dreziny na viacerých tratiach a sú veľmi vyhľadávané. A teraz máme prvú aj na Slovensku. Z Hronca Rastislav Ekert, televízia JOJ. Brad Pitt.